Narcista znásilní vašu dušu každý jeden deň. Sú to monštra v ľudskej koži. Narcisti sú ľudia, s ktorými keď sa stretnete, hrajú predstavenie, nasadia masku a táto maska vydrží 3, u niektorých 4 mesiace a u niektorých ľudí až 6 mesiacov. Na začiatku vás zbobujú láskou, až kým nebudete na nich úplne závislí. A potom vás nechajú presne vtedy, keď vedia, že k ním máte silné púto. Myslíte si, že všetko je vaša chyba. A keď vás zneužívajú, či už fyzicky, psychicky, verbálne, vás urážajú s cieľom vo vás vyvolať pocit, že si to zaslúžite. Takže ostanete v tomto toxickom vzťahu a myslíte si, že je to normálne, lebo si to zaslúžite. Narcisti sú majstri manipulátori. Nie je to náhoda. Sú umelci v tom, čo robia a všetci narcisti majú rovnaké praktiky. Čo je šialené, lebo narcizmus nie je klasifikovaný ako choroba a ak to nie je klasifikované ako choroba, prečo všetci robia to isté? Ak prežijete narcistický vzťah, vyhli ste sa guľke, gratulujem.